Talianska značka CT Camice ponúka dámske a pánske košele, ktoré sa vyznačujú charakteristickým dizajnom a od tých klasických sa odlišujú prepracovaním goliera a manžiet. V predajni CT Camice si prídu na svoje ľudia preferujúci jednoduchú eleganciu, manažeri či rôzni dobrodruhovia s odvážnym štýlom. V CT Camice si pani môžu vybrať rôzne druhy golierov, ako je smokingový, taliansky či francúzsky. Zatiaľ čo neformálne košele sú typické tzv. Button-down golierom, ktorý je prekrytý gombikmi. Nájdete u nás veľkosti od XS až po najviac vyhľadávané veľkosti 6XL. Prídu si u nás na svoje aj dámy, pre ktoré máme v ponuke košele so širokou škálou farieb, strihov a vzorov. Taktiež u nás nájdete košelové šaty a teplakové súpravy vhodné na jeseň. Značka CT Camice má vo svojej ponuke taktiež opasky, kravaty, manžetové gombíky či motýliky. Nájdete u nás aj pánske vreckovky do saka. Úplne najväčšou novinkou v rámci tovaru sú už spomínané košelové šaty, teplakové súpravy či pánske rifle a plavky. Výrazné manžetové gombiky sa hodia na formálne akcie. Na svadbách či oslavách by mali vaše gombiky doslova žiariť. Naopak, na pracovné stretnutia volíme gombiky matné a decentné. Kravata je častokrát najvýraznejším doplnkom pánskeho odevu a myslím, že práve farba je dôležitá na dosiahnutie skvelého prvého dojmu. Je to časť odevu, ktorú si okolie všimne ako prvú. Neváhajte a prídite si doplniť šatník jednou z našich krásnych talianskych košiel.